Ľubomír Krempaský. Osobnosť klubu T1 Tatran Ľubice sa narodil 17. mája 1980 v Kežmarku. Má stredoškolské vzdelanie a pracuje ako vedúci kuchyne, prevádzkar. Je ženatý a s manželkou Deniskou sú rodičmi synov Jakubka a Lukasa. Pôsobil v kluboch vo Svite, Martine, Vysokých Tatrách, Kežmarku a Čany. Medzi jeho najväčší úspech považuje, že pri futbale spoznal mnohých skvelých ľudí a nominácie do 11 roka 2013 a 2014. Za svoj futbalový vzor považuje Petra Dubovského. Obľubuje vyprážaný rezeň a jeho záľubou okrem futbalu je turistika a varenie. Svoju budúcnosť spája s trénerstvom mládeže. Počet získaných hlasov 8.